Oh hello, tu je George, vítajte pri ďalšej časti na hru Half-Life. Menšie lagy zo začiatku. Takže v minulej časti sme sa dostali do tohto, no do tohto, do kanálov. Áno, v tejto časti som bol. Ale nevadí, zopakujeme si to. Super, no. A ja druhýkrát hovorím, že mňa hľadajú. Pištole mám, čo ja už po zbrani. Too late. No. Jesi. Dobre, ideme ďalej. Super. No, tu ste zas. Dobre, poďte. Dobre, no. Inak dneska som plánovanie nechcel na... Zase ste tu mne šlahne. Takže dneska som plánovanie... The fuck. Dneska som plánovanie nechcel natáčať. Ale som v dobrej nálade, takže... Takže natáčam. Pretože cez víkend to tak vždy... Lebo vyjde, že vlastne mám moc čas. Tak ale no. Sice dneska je piatok, ale... Ale video bude určite pozdejšie. Dneska ho nedám, pretože... Ako som spomínal v Minecrafte... Tak... To spracovanie videa trvá... 3 hodiny, 4... No, podľa toho, koľko je minút. Ach jo, moment, teraz... Som... Do zlej strany sa potopil. Som kyslík ubýva, musím ísť hore. Nadýchaj. A to ti bude stačiť na tú chvíľku. Tak. Blu. Tu sa nadýchame, keď tak. Ach, jo. Toto je dosť dlhá kapitola. Tieto kanály, smer kanály. Paparazzi zase... Oh. No kde budem? Na akej stránke časopisu? Gordon Freeman pracuje v kanáloch. Titulka. No, sníť sa ty. Tak, potom je nábojky. Asi pre nábojky. A ideme ďalej. Na hen tých rezáčov, či čo to je, sekáče, kašleme. Aj v Spider-Mane bolo niečo také, tuším v jednotke. Tam po... To čo tu chodí? Čo to sa mi zdá? Ja, aj to toto! Tak, búchnuť a ideme. Skôr ma pára sem to uvarila. Tu je znak Half-Life-ka. Ideme ďalej. Aj C-čkom sa neskrča. Teraz hrávam Far Cry 2. Takže tam sa C-čkom skrča. Aj to niekedy natočím možno. Ak by o to záujem. Ale prv natočím asi Far Cry jednotku, aby som to teda mal tak po porade. Aj aby sme to teda mali tak po porade, keď už hovorím v množnom čísle. Dobre, idem teraz kam už? Neviem vôbec. Do vody asi nie.
Len tu niekde teraz. Ah, tu. Zase tieto tu. Sekáčiky. Dobre, trošku berem tempo, lebo zase sa moc ponáhlam. Mi tam jeden používateľ napísal, že mám trošku spomaliť. Ale ja som taký... Ja tak killim obvykle. Moje obľúbené miesto toto. Dobre, teraz sa musím ísť takto. Tak, no. Dobre. Bum, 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 bum. Silvester. Uhú. Je, čo, čo, je. Čau. Hop. O, to ma tam dalo automaticky. Obvykle tam musím skákať. Čo, zase tu nejaký vrtulník. Toto zase. Dobre, z toho sa trikrát netrafím. Tak, tak to má byť. Ach jaj, teraz dole po trubkách. Tak nejaký inštalátor, inštalátor, čo jak sa tu... Dobre, zdravie a ideme hore. Uch. Toto misia kanály, to je nebaví ma to. Ale o tom to je už lepšie. A epizóda 1 a 2 sú ešte lepšie. Dvojka viac, jak jednotka. Dvojka má to prostredie proste. Mám nejaký granát pri sebe? Ja to tam idem porozbíjať. Musíme to porozbíjať, aby sme mohli bezpečne prejsť. Nabok, nabok, no, no, bedne. Za vás nemám kyslík. Ani nevyliezli, nevyliezli tie, čo to tam je. Bedne. No, ešte jedno, no, no, poď, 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 dobre. Si mi trošku zo života ubere. A tak neubralo, dobre. OK, preskačem to. No, no, no. No, to, to si robíš srandu. Ne, prečo som to až sem dovliekol? Gordon. Gordon. Ale vlastne, dobre, som to, dobre som spravil. Hop, no, skoč, skoč, a ešte, dobre, dobrý si. Z teba bude nejaký skokan na olympiádu. No, dobre, ideme teda ďalej. To trošku strihol, pretože loadingy väčšinou zdržiavajú. Zase papa nešláhne. Ste už premnožení dosť. O? O. Teraz má byť vojak, tuším tu. Ne, tak dva. Áno, dvaja dokonca. Paparazzi. Poďte ku Spider-Manovi naspäť. Tore, tore. Dobre, no počkaj, ty vyskoč. Tak. Trošku mužko zaškrabalo. O! Len čakané. No, zdechni, dobré aj ty. O, to bol na jednu ranu. Dobre, teraz zase do pekla. No, to bolo k ničomu táto. Neviem čo. Raz som tu blúdil, že čo, však tu som bol a nakoniec som zistil, že mám padnúť dole. Ha. Ha, to sa niekto má čo. Jo. Teraz pôjdeme. Teraz pôjdeme na takom, ako by som to povedal, na takom skútri. Týmto zadostávame k headcrabom. No, prvý človek, ktorý hovorí, že som je Freeman. Áno, áno.
Dobre. Takže ideme. Takže, tuto headcrabby, profesor, počkajte, jak sa volal. Neviem už. On mal tohto jedného. Ale sú to zároveň nepriatelia. Tlaková vlna vás asi zabila, lebo inak by vás to nezabilo. Vidíte, už to po nás skáče. Ako moc to neublíži, ale je to otravné. Teraz tá hudba, to je paráda. Hop. A ešte som niečo chcel hovoriť a zabudol som. Jaj. Prvý človek, no možno prvý, neviem. Čiže aj takéto sú tu nepriateľe, že vlastne takýto, že vlastne tí headcrabby majú na ľuďoch svoj zárodok, vlastne sú pri nich pricucnutí, ako vidíte. No a dostanem sa k tomu konečne, že ten prvý človek, teda ten človek, ktorý nám povedal, že Freeman, to sme vy, takých bude ešte dosť. Až vám to bude piliť uši. Možno nie, ale... Samé meteority tu padajú, neviem ani skadial. Vidíte, to je zaujímavé, skadial to vidie. Ja aj vlastne nie z Citadeli, asi ťažko. Si ty ale šikulka. Tu máš. Tam máš pitnú vodu. Toto ti volať je hodin. Tu máš. Áááá. Ešte... Nahoďte mo... Čo? Ten si mal tyhe nahodiť. Kde sme? Ja som Dr. Freeman, pre mňa už má byť všetko nachystané. Čo si myslíš, čo som ja? To bude zase loading, nešla. Nie, ďalší strih. Asi... Nie, nebude. Ale proste keď bude, tak bude strih. Vy to asi nezba... No, vy to zbadáte, ale... To je jedno fuk, teraz to fuk, no. Šľup! Trt! Okej, počkajte. Tak. My sme otvorili bránu. A ten zvuk. Radiácia, či čo to tu. Zvuky. A už je za chvíľku po tejto kapitole, čiže... Super. Ale neviem, koľko minút už natáču. Hej, ono sa to odondilo. Iný skokan tento Freeman, ani som nevedel. To čo bolo? Vedňa sa má rozbiť a nie, jen to má tam zastaviť. Dobre, takže tretia kapitola, kontaminovaná voda, čo som nevedel, že taká kapitola tu je. Ale dobre, no. Takže asi ukončím tento, túto epizódu, tento part, túto časť, to je jedno. Ešte... Zajdeme sem, pre muníciu, ja som vždycky chodil na tej sranda v tejto budove. Inak tam bol G-man, neviem či ste si ho všimli, ale viem, že tu býva. Tak ty na olympiádu nepojdeš. Okej, takže tak, zase ma niečo škrabe. Do you read? Som ľudí tá veta, hej. Dneska bude treska. Joj, mine! Toto nerob. Dobre. Hop. Vrtulníček. A ja čľup dole. Obereme ammo. Ešte tu je. Dobre, no poď. Ešte tu je lekárnička, ale to nepotrebujem. Dobre, takže... Na dnes je to všetko, ďakujem vám za pozornosť, že ste si pozreli túto časť, teda epizodu, part, to je fuk. Snáď. Uvidíme sa teda na budúce. Pri tejto kapitole, kontaminovaná voda. Alebo čistá perlivá, zdravá voda. Dobre, budem vás už držovať, to som vám už držal. A pekný strom, takže čaute.